Cześć, wszyscy, mamy na tego 166, witam was w dalszym partu z Flav World, hej. Także ja jsem si na farmu za kamerou, hej, 2 hodiny jsem to robil. No 2 hodiny to robíme spolu, hej, celé. Tam jsem to robil asi tak pol hodinku, to dlho netrvalo. Neďak som ono, prestal len tačiť, tašické tam došli, hej, takže. Takže tak, no, tá pomeď na to. Hej, toho Bonnieho mi netreba ani týchto dvoch. Vyzerá to tak, že si dám týchto, toho RXK Shadow Bonnieho, hej, si jeho dám na prvého týma. Namiesto Bonnieho si dám tohoto Foxyho, lebo mám skru 2 tiež, má Bite 2, má Hoid Cheese 2, čo je super, a toho tu nechávam. Potom Chica má Bad Pizza, to je dobré, a títo tu sú tiež dobrí, a tento bude healovať ten druhý tým. Takže ja si myslím, že to je celkom v pohode, hej, takže poďme vypliť toho bossa, ale predtým, než to zrobíme, dáme si... O, zlatá čestka. Dáme si nakoniec, vypneme všetkých bossov, ktorí tu sú, hej. Pôjdeme cez všetkých bossov a potom pôjdeme na toho posledného. Takže super, takže pôjdeme tak, začneme teda prvým bossovi. Tak, let's go, kam? Však nie ste si ho robili. Thank you.
posledné z normál modu, hej. Poďme ešte hard mod. OK, tu máme posledného bossa, ktorého vidíme ako posledného. OK, hot cheese. Tento čo chce meť. OK, ale... Slabý som. Aj keď nie som všetko. Musíme sa natrénovať a bossa aj na to. OK, tento má už 290, OK. Chcem aspoň, že by mal 300. Sa mi veľmi nepáči toto. Toto je jeho HPčka. Na hard mode všetky ione zoberiem, všetky toto sa našetrím, všetky čipy nájdem a všetkých do party, hej, takže... Až to bude super hard mode, sa viete niečo tešiť. To je iba tak preňalo. No.
Yes. OK, to bolo celkom pekne si si. Ďakujem na tie levely. To jde poriadne. Yes. Je 250 tokeny. To mi už na nič, lebo sme všetkých bossov dali. Nie, nie je to na nič. Na hard mode sú bonusoví bossovia. OK. Tu keď vojdeme, tak je koniec. Že ak sa vám páčila táto séria z normal modu, tak dajte like, ak nie dislike, hej. Keď sa vám páčilo video, tak dajte like, ak nie dislike, napíšte do komentáru, čo si o tomto videu myslíte. Dám hard mod potom ešte, hej, teraz sa máte určite tešiť so všetkým, hej. Aj s bonusovými bossami, takže... Zatiaľ, čo sú.